Čaute, vítajte u prvého dielu z Agaio. Dobre. Asi je to. Nie som do toho až tak zlozdový. Dám. Jo. Jo. Tam je hráč. Nebo poslednom týždeň si mojim kamarátom na YouTube dám jednu gej už. Ne. Až tak dobre nejde, jak som vám hovoril. Dneska to bude asi len 3-minútové, lebo musím niekam ísť. Už dávno neboli videa, lebo som nemal čas. A keď budú aspoň niekoľko lajkov, neviem koľko, je to jedno, to bude ďalší diel. Len tie najkvalitnejšie ingrediencie. Brusnice, Prebačte, len zastrihol, že stavka zalajkala ma. A to ja na počítači, ale ja to mám na tablete, tak preto. Niekedy sa mi podarilo byť ďaleko, a teraz sa mi to nedají. Ne, Santa! Ja hovorím vám, mne to nejde. A natáčime to 3 minút, 2 sekúnd. Veď mi to len seka. Upgradeovaný to vidíte. A ja počatie neupgradeovaný len tu. Ale vravím, že máme 2 minúty, ešte 1 minútu skončím. Jej! Pekne si veľa najesť. Nechám vám dojesť, to je pekný tatko. Ne. Ne. Toto bolo dobre. Dať si posledné kolo, keď prehrám, tak koniec dielu. Ne. Ja žiju. Čo vám sa oni volajú. Nie. Dobre, keď sa vám diel krátky ľúbil, tak čau.